Ja? Dobrý deň, vážení občania republiky. Chceli by sme vás pripraviť na pripravovaný album Best of. Máme tu jedného člena kapely, Tomáša Ega, tak chcel by som sa spýtať, ako to vidí, aký bude album. Zdravíme. Chystáme sa vydať nový album Best of, kde sa skladá z songov, z dvoch najúspešnejších songov. Ten druhý sa ešte ide natáčať, máme nové beatíky od Ricky Rossa. Ja si myslím, že toto bude zaujímavý album. A čo nám ešte povieš? Tak obal nám bude robiť Štefan Skrúcaný. Áno, a týmto by som chcel privítať Štefana Skrúcaného. Nazdar, bazar. Aký bude obal? Farebný. Pestro farebný. Dosť farebný. Mega farebný. Až priať dúhový. Ďakujeme za vašu širokú slovnú zásobu. Prejdeme späť k Tomášovi. Tomáš, myslíte, že ľudia si vás podporia s kúpou albumu? Myslím si, že áno. A ten, kto si objedná vlastne predpredaj, dostane tretí song. A ten má názov Loka People, robiť viem, vypiť viem. Budeme tam spolupracovať so Štefanom z Farmára, s ktorým máme už nahrané nejaké songy, ale vybrali sme si jeden. Takže to bude prekvapenie pre tých, čo si už album objednali vlastne predpredaji na eBay. No a takto by som sa nechcel spýtať. Keď si to teraz prezradil to prekvapenie, myslíš, že ľudia pôjdu potom jak si po Udenom? Lebo ty to vlastne prezradil. Oni už nebudú tak spiesať. Tak ako vieme, že Udené je úplne obľúbené, znamená, že náš album s 3 songami bude takisto obľúbený. Ľudia sa budú onho byť, už máme nejakých 14 000 kusov objednaných a typujeme to tých 25 000 nežere. Tak, to by sme sa chytali aj na rytmika. A takto ešte by som mal zopár otázok. A ako sa má tvoja žena? Ženu som opustil, už nehľadám. Chytal som na tom pesničku, ktorú Patrik naspieval, tak nevadí, takže nehľadáme ženu. Takže týmto si chcel povedať, že skladbu Nehľadá si napísal ty? Áno, to chcem napísať. Tak to ma zarazilo. Myslím si, že by som mal v ďalšom dieli vyspovedať Rytmusa. Ďakujem.